Pán minister, musím začať tým, že vy ste najdrzejší minister zahraničných vecí, akého Slovensko malo. Pretože sa ohradzujem voči vašim výrokom, ktoré ste mali v parlamente. Ja sa ohradzujem voči vašim výrokom. Teraz hovorím vám. Teraz hovorím ja vám, pán minister, vy budete počúvať. Vy ste podriadení parlamentu. Pán minister, ak to náhodou neviete, vy ste podriadení parlamentu a vy ste podriadení tomuto výboru. Výbor pre európske záležitosti má právo zmeniť vaše stanovisko, ktoré vy musíte dodržiavať na radách. Taký je ústavný zákon. Výbor to urobil v minulosti, v prípade Turecka, v prípade Kosova, a keď to urobí výbor, vy ste povinni to dodržiavať. Vy ste mu podriadení. Vy nemáte právo komentovať akékoľvek výroky poslancov. Poslancovia sú zástupcovia občanov, vy ste im podriadení. Vy ste im podriadení. Ale má právo komentovať. Pretože... Neskáčte do reči, pán Bláha. Však nemôže normálne rozprávať. Čo to je? Dokedy ale tak na to sa mám pozerať, to je nenormálna. Nemáte hádzať stoličky, pani Bežecká. Vy prestaňte vykrádať rozpočet a verejné zdroje a tunelovať Slovak Telekom a Cargo. A prestanete spôsobovať napätie na uliciach. Ja som tú stoličku nehádzala, ja si vyprosím takéto útoky. Už mám toho dosť, lebo sa tu robí propaganda, ktorá ohrozuje aj mňa, aj opozičných poslancov. Ja som stoličky nehádzala. Pani, ktorá chcela hodiť stoličku, niekto priviedol na balkón. Mala novinársky preukaz, kto jej ho dal. O tom som sa dozvedela, kto jej ho dal. Kto to nafingoval. Dokedy budeme svedkami tejto propagandy? Pani Bežecká, a nerobte si kampaň na prezidentku a dodržiavajte rokovací poriadok. Prestaňte robiť propagandu. Prestaňte robiť propagandu. Prestaňte tunelovať verejné zdroje a ľudia budú menej radikalizovaní na uliciach. Veď toto je dreze, čoho som svedkom. Dokedy budem sa takýchto vecí zúčastňovať? Akým právom prečo ste skákali poslancovi Štefancovi do reči? Veď to je proste, to sa nedá na toto pozerať. Pán Štefánik, to je nenormálne, že sa musím preč. To sa nedá toto tu raz znášať ďalej. Nahrávať inscenácie, pán minister, s premiérom o tom, že je na mňa napojený ultrafan, že sa nehambíte, ste naozaj drzí na nekompetentný, nedôveryhodný. Veď toto už je škandál, čo sa v tejto republike robí. Pán Štefánik, zľutujem vás. Ľutujem vás. Takže poprosím vás teraz menej hysterie a viac vyvolávate túto hystériu, propagandu, ktorú tu skúšate na ľudí. Myslím si, že je potrebné hovoriť o faktoch. Dobre, skúsme bez osobných invektív, nech sa páči, pán Žor. Rád by som už hovoril. Ale máte slovo, teraz ospravedlňujem, že ste prerušila a teraz máte slovo. Nemá prerušiť, nemám predsa, rád by som hovoril. Takže zo pár faktov, ktorým sa vyjadroval pán minister. Pán minister, ja som poslal pánovi predsedovi 20. februára požiadavku o zvolenie výboru. 20. februára pred 11 dňami. To je len odpoveď na vašu poznámku, či má alebo nemá podpredseda výboru alebo člen výboru právo požiadať o zvolenie výboru. Ešte raz pripomínam, pán minister, vy ste podriadení tomuto výboru. A nebudeme reagovať na vaše invektívy, pretože sú drze a sú hlúpe.